No tak vás tu vítam, moji milí zlatí. Dnes vidíte, že ja už úslovne pracujem. Ideme dnes robiť, ja neviem, jak sa to volá. Nemci to volajú, že šmarn, kartofošmarn, ale to také slovo, strhanec, no. Je to taká, ako keby fučka. Viete, to je zemiakovo-múková kaša. Že toto nie je kaša, toto sa urobí a dá sa to do truby zapiecť. A je to fakt vynikajúca taká zemiaková placka, ale teda tak dobrá, že sa to normálne nedá vydržať. Tak poďme na to. 200 g zemiakov, to znamená 5 takých menších 4 až 5 menších zemiakov, to stačí na také 4 porcie, no 2 porcie takých poriadnych chlapov. No, takých chlapov, rozumných takých chlapov. Ešte teplé podľa možnosti, respektíve horúce, ošupeme, uvaríme vo vode a ošupeme. Ja ich nastrúham do misy. Najemno. Dve vajíčka. Urobíme dokonca aj sneh, takže to bude také nafúfané. Sem dajte žltky a sem dajte bielka. Tak. Normálne v recepte nie je slanina, ale ja som si zobrala slaninku a nakrájam ju na veľmi malý, takto na drobno a dám to do toho, do tej placky. Môžete kľudne trochu masla zobrať a dať to trochu na masle. V pôvodnom recepte sú až 2 lyžice masla, lenže keďže tu budeme mať slaninu, no tak tam netreba veľa. Tak nechajte to, nech trošku sa tá slanina oškvrčí a my tam potom dáme tú placku a bude to bezvadné. Tak, toto máme, slanika sa nám robí. Vidíte, všetko naraz, aby to bolo rýchlo hotové. Zemiaky, žltky, mlieko, všetky tie miery váhy sú na mojej stránke. Múka, sol, ja tam mám vždy trochu korenia, nemusíte, ale ja dám. Keďže tam tá slanina, bude tam aj syr na vrchu, tak nech tam je trochu aj toho korenia. Tak, či sa zatiaľ robka, je moja slaninka pekná. A my toto pomaličky zamiešame. Tak, krása, je to taká čmajda čudná. Bolo to také dobre, že keď som dala manželovi na obed, tak mi telefonoval, že to bolo výborné. Normálne mi telefonovalo, nikdy nevolá. A teraz tam zamiešame ten sneh. No ako prílohu to môžete samozrejme použiť. Alebo to len tak normálne, že jesť s uhorkami alebo s nejakým šalátom. Senzačné. Nie, a teraz to tam normálne vysypem na tú chuderku slaninku. Tak. A ako som povedala, že pôvodný recept je taký, že tam vôbec nič sa nedáva, žiadna slanina ani žiaden syr, ale ja to urobím tak. Ja mám pánvicu, kde sa toto dá preč, takže môžem to rovno v tej pánvici dať. Ak nemáte, no tak to musíte dať na nejaký pekač. Tak a zasypem to trochu syrom a necháme to upiecť a fakt vám poviem, že to je normálne hriešna chuť. Tak, dobre, tak to dáme do truby. No tak sa pozrite na tú krásu, opatrne vyberieme fučku, alebo čo to je, placku zemiakovú so syrom a so slaninkou. To je fakt nádherná vec. Ja vám ukážem, ako to vyzerá. Takže ak len chcete, tak recept je na mojej stránke zuzanamachova.sk. Dobrú chuť, to je krása.